Zdravím vás, vítajte vo vile za 4 milióny eur. Tento vlog je špeciálny v tom, že sa nachádzame v Prahe, máme to stretnutia s obchodnými riaditeľmi a zobrali sme si túto vilu iba na 2 dní. Nemáme to kúpené ani nič podobné, na to sa nehráme. Ale tým, že tú vilu tu máme, tak mi príde zaujímavé vám natočiť house tour, ako to tu celé kompletne vyzerá. Vložím tu bundu. Vám už môžete vidieť, že aké je to pekne dizajnovo všetko spravené, že ani nevidíte vlastne, kde si odkladáte veci. Ja keď som tu prišiel prvýkrát, tak som to tu proste všetko hľadal. Poďte sa pozrieť tu do tej obývačky, biliard. Úplne nechápem tomu biliardu, pretože tu stade, keď to hráte, tak to dáva význam, že sa tu môžete natiahnuť. Tu už máte strašne malý priestor, takže tá guľa keby je niekde tu, tak to už si neviem predstaviť. A keď prejdete tuna, tak ja neviem, akože, jak by sa toto dalo hrať, hej. Toto asi úplne nejako nedomysleli, ale tak máte tu biliard. Čo sa týka toho gauču, tak tiež úplne pohodlný, krásny, obrovské stĺpy. Samozrejme celá tá stavba musí byť dobre spravená, aby to celé samozrejme nespadlo. Vonku sa nachádza gauč alebo taká vonkajšia obývačka. Teraz sneží, takže tam úplne nejdeme. Tam je ešte vzadu sauna a tu je jacuzza, prikrytý televízor. Môže toto byť fakt, že pekné, keď tu je v lete, pekné počasie, zgrilluje sa tu, tam je obrovský grill, Weber, takže máte tu proste čo robiť. Celé je to tu tak pekne dizajnovo spracované. Neviem, či som sa úplne trafil aj do tej ceny, tých 4 miliónov, keď je to všetko v kameni, aj tie stropy, ako sú spravené, tie sochy úplne, aké majú tie kryté veci. Vyzerá to tu neskutočne. Keď ideme ďalej, vlastne prichádzame do kuchyne. Tu je nejaký strom. Či je pravý. Tu akurát mám rozrobený projekt na jednej stavbe. V každej jednej miestnosti máte audiosystém, ktorý si zapnete pomocou tablety, ktorý vám za chvíľku ukážem. A viete si zapínať v každej miestnosti hudbu, keď tu napríklad niekto varí, tu si zapnete nejakú hudbu, hore si môžete zapnúť inú, všetko sa to dá nastaviť. Nachádzame sa tu len 2 dní, takže tu není ani žiadna strava, nič. Čisto sme tu len na prespanie a na nejaké fungovanie. Tie stretnutia môžeme robiť samozrejme aj tu. Keď ideme ďalej, tak je tu krásna kúpeľňa, ale najlepšie, že tu není ani odvetrávací systém, hej. Takže vy to možno necítite v tom videu, ale ja to cítim. Potom tu máme vlastne takú technickú miestnosť, je tu tepelné čerpadlo, práčka, sušička, Dyson vidíš vlastne. Tak nebude tu nejaký od Boschu vysávať, hádam. Potom tu ideme ďalej, poďme pozrieť garáž. Tu obe moje autá, pretože ja som tu prišiel na Mercedesy kvôli tej úspore, je to taký pracovný vůz, ako by som to nazval, je to klasický 3 liter, ale vlastne Andrej si zobral Porsche, pretože má auto svoje v servise. K tomuto autu kúpil som ho nedávno, kúpil som ho za veľmi dobré peniaze, veľa z vás ste videli, že sa kupovalo v Rumunsku. A prečo sa kupovalo v Rumunsku? Bola to fakt, že dobrá cena. Auto je v 100% stave, bez poškodenia, v záruke. Neviem, z akého dôvodu bolo za také peniaze. Tomu autu by som ešte možno povedal, že bude si ho brať môj brat, bude na ňom robiť úpravu, čisto len výfuky a možno sanie. Nechcem vôbec, aby sa zasahovalo do motora a urobila nejaká stage 1, stage 2, pretože auto je ešte v záruke, ale má to krásny výkon a nechcem vôbec do toho zasahovať. Ešte vám vlastne ukážem ten tablet, že ako to vlastne funguje. Vy si takto otvoríte tablet, tu máte Spotify, kde vlastne hrá hudba a tu si viete dať napríklad svetlá a tu máte všetky izby. Viete si zapínať, vypínať svetlá, dvíhať rolety a nastaviť vlastne svetlo v dome, kedy vlastne sa zobudzate, aby sa aj ten dom s vami proste zobudil. Poďme na druhé poschodie. Čo sa týka druhého poschodia, tak sú tu spálne, kúpeľne. Tu vlastne máme prvú nejakú takú základnú spálňu, kde je vzadu pekný šatník. Tam, keď to vlastne otvoríte, tak idete do takých políc, vecí, ktoré si tam môžete odložiť. Tu nás sa nachádza krásna taká dizajnová socha. Tu nám vlastne máme ďalšiu kúpeľňu. Všade sa nachádzajú, toto vyzerá strašne dobre, keď pustíte vodu napríklad. A neviem ani ako tu pozrite, že takto sa vám proste púšťa voda do vane. Takže neskutočne dizajnové, prepracované, čierny záchod. Tu na spálňu má Andrej, má svoje veci, Veny Galaxy, pozdravujem
Jara Parubeka, tiež pekný výhľad. Je to takej časti v Prahy, neviem ani ktorá je to, akože označenie, už si to nepamätám. Sú tu také proste lepšie domy, vily. Tu máme ďalšiu spálňu a tu je vlastne taká základná spálňa, volá sa to aj na tom tablete ako master room. Ja neviem, koľko to môže mať, 3,5 metra. Tiež sa tu nachádza tá socha, krásna posteľ, fakt aj tá kúpeľňa vyzerá fakt, že neskutočne. Takisto tu ešte za tou posteľou sa nachádza šatník, kde si môžete odkladať veci ako... Tu sa malo rozsvietiť. Takže keď ich nám opačne, vyskúšame to. Už sme to aj pokazili. Malo to svietiť, no a teraz to zasvietilo. Takže všade, keď otvoríte nejaké priestory, tak to pekne svieti. Vyzerá to fakt, že super. Vysvetlím vám vlastne, ako som sa tu zase dostal. A za aký čas sa aj vy viete vypracovať fakt, že z hovna k niečomu, pretože mne sa za posledný čas udialo v živote toho fakt, že veľa. Ten minulý rok 2025 bol strašne intenzívny a môžeme si o tom niečo povedať viac. Takže za posledný rok sa toho udialo strašne veľa, pretože som spolupracoval s jednou spoločnosťou, ktorá rieši veľké problémy. Tá spolupráca bola pre mňa fakt, že všetko, čo sa týka nejakého podnikateľského môjho sveta. Budoval som si tam meno, budoval som si tam klientov, všetko. Naraz sa to z mesiaca na mesiac rozsypalo ak domček z karát. Neviete si to ani predstaviť, ak to bolo náročné, keď tam bolo kopec klientov, mojich blízkych, všetko toto riešiť. Každý vám volá, je proste nepríjemný a má dôvod, tým pádom aj tá psychika bola úplne že KO. Som rád, že som to nejako pozvládal, takže som musel ísť aj do normálnej roboty, kde som bol naspäť ako zvárač. Bol som tam 2 mesiace, kde som potreboval fyzickú nejakú aktivitu, kde som sa dal hlavou dokopy. Za tie roky toho podnikania som si vybudoval veľmi dobré vzťahy s veľa ľuďmi. Není to až také ťažké znova rozbehnúť, pretože tí ľudia, ktorí majú otvorenú myseľ a chápu tomu, čo sa stalo, chcú s vami robiť ďalej, pretože vidia, že ste aktívni, zaujímate sa, robíte, čo vás baví, chcete pomáhať druhým ľuďom, nemusíte aj sa vy niečoho bať, keď do niečoho vstupujete, ale ja to natáčam hlavne preto, že ja som išiel fakt, že z mínusu. Na účte som mal možno nejakých 2000-3000 eur. Išiel som do Dánska do roboty s mojim bratom, ktorý ma tam zobral. Za pár chvíľ sme začali riešiť stavebné projekty. Oslovil som silných partnerov, s ktorými som predtým spolupracoval, ktorí si vypočuli môj príbeh, ktorí chápali tú situáciu, aj im sa takéto veci stali. Takže stoja za mnou, i hneď sme riešili nejaké pozemky. Tým, že som sa som sa presťahoval do Ostravy, kde som všetky svoje podnikateľské aktivity nejako začínal rozbiehať. Udialo sa to extrémne veľa. Už robíme developerské projekty, máme nakúpené vlastné pozemky, nachádzam sa tu teraz v tejto vile, máme stretnutia s obchodnými riaditeľmi, je okolo mňa veľký tím, s ktorým spolupracujem a ktorý mi pomáha. Takisto to auto v tej garáži, ktoré tam je, tak niečo aj tak stálo, aj keď bolo za dobré peniaze. Dalo sa to všetko nejako pozvládať a ja samozrejme ďakujem Bohu, verím, že sa mi to nestane už takáto situácia, keď aj vy proste začínate alebo chcete niekde rozbehnúť, nezačínate od nuly, ja som začínal od minusu. Dá sa to všetko rozbehnúť, pokiaľ chcete a ste okolo tých správnych ľudí. Čiže ak by ste chceli s nami spolupracovať, či už na tých developerských projektoch, robíme The Builders, to je komunita ľudí, ktorí sa chcú naučiť podnikať v stavebníctve. Môžete s nami rozbehnúť váš biznis, vytvárame softverové riešenia a tak ďalej. To už je na ďalšie video, ale celá myšlienka tohto nejakého posedu je tá, že pokiaľ chceš začať, bojíš sa, tak si úplne obyčajný, ako som bol ja a ako hoci kto iný, hej, ktorý zažíva tie strachy takisto. Takže ak sa ti toto video páčila sa ti táto vila, páčil sa ti tento pokec, tak prosím ťa, zanechaj odber, vidíme sa v ďalšom videu a čauko.